Ján Krstiteľ, oroduj za nás. svätý Jozef, Oroduj za nás. svätý Peter a Pavol, Oroduj za nás. svätý patron tohto dieťaťa, Oroduj za nás. svätí anjeli strážcovia, Oroduj za nás. všetci Boží svätí a sväté, Oroduj za nás. Všemohúci Páne Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svetlo bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia a zmrtvých stania Tvojho Syna. Vysloboď ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista, nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomažem olejom spásy v Kristovi, našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Šanel. Veď si ju vo viere cirkvi povolal k prameniu znovuzrodenia, aby mala život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zvelaňoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Zriekate sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutkov, aj všetkých jeho pokušení. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a olej našou slávu Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby bola Šanel pokrstená v tejto viere?